Prečo si prišiel na Slovensko? Ahojte, som z Afriky. A odvtedy, čo som prišiel na Slovensko, sa ma Slováci pýtajú tie najzaujímavejšie otázky. Niektoré sú milé, niektoré sú zvláštne, divné a niektoré vás možno prekvapia. Poďme na to! Koľko zarábaš? Na Slovensku máte šťastie, že viete svoj plat. V Južnom Sudáne nevieš, kedy dostaneš výplatu. A dostaneš? Nedostaneš? Kedy? Možno zajtra? Nevieš. Ale teraz je ťažko povedať, lebo roznášam jedlo. Som kuriér. Je v Afrike stále teplo? Celá Afrika? Asi nie. Ale v Južnom Sudáne máme len 2 ročné obdobia. Suché a dáždivé. Počas sucha je slnko tvoj každodenný kamarát. A počas dážďov niekedy slnko, niekedy dážď. Ako sa voláš? Volám sa Wilson Majoko Albol. Wilson Majoko Albol. Nie? Tak môžeš aj len Wilson. Alebo Bol. Bol v Južnom Sudáne v roku 2014, ale Bol teraz je na Slovensku. Chýba ti tvoja krajina? Áno, chýba mi rodina, ale život je život. Musím sa prispôsobiť a dúfam v to najlepšie. Chutí ti slovenské jedlo? Áno, ja jem skoro všetko. Napríklad brinzové halušky sú mňam. Zemiakový šalát? Mňam. Orechovník? Mňam. Nemám žiadne alergie. Jem všetko. Dobre, nie všetko, nejem psov. Ale úprimne na Slovensku som ešte psie mäso nenašiel. Takže som v pohode. Chýbajú ti divé zvieratá? Chýbajú mi komáre a kozy a sliepky a krávy a ovce, nie slony, levy, nie. Tie sú ďaleko od miest, kde som vyrastal. Hovoríš po slovensky? To sa ťažko povie. Niekedy mám pocit, že viem po slovensky, ale niekedy som úplne stratený. Ale snažím sa byť lepší. Odkiaľ presne si? Som z Južného Sudánu, áno, z Afriky, ale nie celej Afriky. Afrika nie je jedna krajina. A nie, Wakanda neexistuje zatiaľ. Vrátiš sa niekedy domov? Áno, dúfam, že sa raz vrátim, aspoň na návštevu, aby som videl svoju rodinu. Ale je to komplikované.
Predstav si, že si sám na inom kontinente a tvoja rodina doma verí, že si ich nádej. Očakávajú, že im pomôžeš. A ty si v cudzej krajine, cítiš sa stratený, žiadna stabilita, hľadáš si prácu a šance nie sú veľké. Nemáš dosť peňazí na cestovanie, nehovoriac o papieroch. A čo by si vlastne robil doma, keď tam nemáš robotu? Je to zložité. Posledná otázka. Prečo si prišiel na Slovensko? Je to dlhý príbeh, ale v skrátke, bol som na misijnej škole u Salesiánov Dona Boska a tam prišla raz jedna dobrovoľnička, Slovenka. Stali sme sa naozaj dobrými kamarátmi a cez ňu som sa dostal na Slovensku, aby som tu študoval a žil. A ako prebehla cesta? Bolelo to. Trvalo to rok. Papierovačky, čakania a stres, ale som tu. A teraz otázka pre vás, Slováci. Akú otázku ste sa vždy chceli opýtať cudzinca, ale báli ste sa? Napíšte mi do komentáre, sľubujem, že odpoviem. A cudzinci žijúci na Slovensku, počuli ste niektorú z týchto otázok tiež? Ak sa vám video páčilo, dajte like, komentár a ak chcete viac, kliknite na odber. Čaute!